Spoznajte život húževnatých tatranských kamzíkov. Tieto nenápadné, no krásne zvieratá kedysi žili v celej našej krajine. Po skončení poslednej doby ľadovej sa však utiahli vysoko do hôr, na jediné miesto, kde pre nich pretrvali vhodné podmienky. Ich domovom sú strmé tatranské štíty, skalnaté hrebene a pestré horské lúky. Na lesmírnom naučnom chodníku, ktorý vedie z hrebienka na zbojnícku chatu vo Vysokých Tatrách, vám prezradíme, vďaka čomu dokážu kamzíky prežiť drsnú tatranskú zimu, prečo boli v minulosti terčom mnohých pytliakov, alebo ktorá časť ich tela má vraj magické schopnosti. Priblížime vám, ako to vyzerá v kamzíčej škôlke, ako prebieha kamzíčia ruja, ale napríklad aj to, čo môžeme my ľudia robiť pre lepšiu ochranu kamzíkov. Chodníkom nás bude sprevádzať Erik Baláš, známy slovenský ekológ a ochranár. Vydajte sa s nami do výšin za kamzíkmi.